Plochodrážna sezóna na Slovensku pokračovala v nedeľu v Žarnovici ligovým stretnutím Čechov, Maďarov, Chorvátov, Slovincov a Slovákov. Tento raz išlo o družstva. Sú to také preteky pre jazdcov, dá sa povedať, akých nie profesionálov, čo nemajú nejaké profesionálne zmluvy v Poľsku. Samozrejme sú aj výnimky, ako teraz Maťo Vaculík, ale to bolo hlavne kvôli divákom, aby sa predstavil aj doma na domácich pretekoch. Ostatní jazdci sú vlastne takí, by sme mohli povedať, jazdci aj výkonnostného stredu, ale sú tam aj určite kvalitní jazdci, začínajúci juniori, takže to sú také parádne preteky na vyjazdenie sa. V slovenskom týme po boku Maťa Vaculíka nastúpili dvaja najlepší z mladšej generácie. Patrik Búry ako najlepší z medzinárodných majstrovstiev Slovenska a Michal Tomka, ktorý zase najlepšie zvládol preteky v Divišove. Žiaľ Bohu, mali sme tam nejaké technické problémy s Mišovou motorkou, Paťo dostal defekt z tretieho miesta, kde už mal za sebou Suchánka, ten bodík chýbal. Moja vízia bola, že ak budeme dobre bodovať, že nechám zajazdiť každého 4-krát. Žiaľ Bohu, body boli treba, tak som musel Michala vynechať vzhľadom na tie jeho problémy, lebo nemôžeme si dovoliť laborovať s jednou motorkou celý pretek. A Paťo už to mal doladené, tak som potom tie posledné jazdy nechal Paťa. Napriek tomu hneď v začiatku pretekov v 6. jazde nechal trenér bojovať spolu Paťa s Michalom. Paťo Búry vtedy priniesol do týmu cenné 3 body a Michal Tomka 1 bod. Aj keď Maťo vyhrával všetky svoje jazdy, nestačilo to. Len o 1 bod ušlo nášmu týmu druhé miesto. S 23 bodmi im ho vyfúkol tým AMK Zlatá príľba Pardubice v zložení Tomáš Suchánek a Hinek Štichauer. No a najlepšie sa darilo a s 26 bodmi sa postavili na najvyšší stupienok Slovinci Matic Ivačič a Nik Škoria. Čakal som lepšie, lebo vedeli sme, že Maťo tú konkurenciu viac menej nemá, hoci aj to je relatívne, bo Suchánek tu vie veľmi dobre zajazdiť. Prekvapený som bol Slovincami, nádherne išli obidvaja. Nedokázali sme im tak konkurovať, ako sme chceli, a preto to tretie miesto. Je to fantastické, úžasný pocit, perfektné. Neviem povedať nič inšie, len to, že je to neuveriteľné. No a očakávali ste takýto úspech? Nie, skutočne sme to neočakávali. Sme veľmi šťastní, veľmi sme sa snažili, vyšlo to a sme prví. Tak som veľmi spokojný, že sme sa umiestnili na pódium, čo bolo pre nás, myslím, že pre nás reálny cieľ, a nakoniec sa nám to podarilo splniť, takže to je perfektné. Chalani tiež priložili cenné body, no a spoločne sme vybojovali tretie miesto, tak tomu sa veľmi tešíme a chcel by som tiež poďakovať všetkým ľuďom, ktorí prišli, pretože naozaj ich bolo veľmi veľa a ja to opakujem, pred plnými tribúnami sa jazdí perfektne a veľmi sa teším, že prišlo toľko ľudí, a ďakujem im. Chlapcom sa až tak nedarilo, no možno lepšiu formu ukážu už o 2 týždne 6. a 7. augusta v Žarnovici na prebore jednotlivcov a Českej prvej lige.